Dobrý deň, dámy a pánovi, vítam vás u môjho videa na tomto novom kanáli. Dnešné video bude také, nebude žiadne také špeciálne. V tomto videu sa budeme tak rozprávať, lebo neviem, aké futbalové videá mám dávať. Na videu sa vás akoby budem pýtať a vy potom do komentárov môžete kľudne mi napíšte nadávky, mňa to neurazí, ja už som zvyknutý, tak kľudne mi píšte do komentára aj blbosti, hlavne napíšte do komentára nejaké nápady, lebo už neviem čo natáčať, aké futbalové videá. Kľudne mi napíšte aké nápady, čo by som mal zmeniť na mojom kanáli, aké videá natáčať a kedy a čo, bo už neviem, fakt. Kľudne mi potom napíšte po videjku do komentára čo by som mal natáčať, kedy natáčať, čo by vás bavilo, aby to bavilo každého video. Akorát napíšte. Prvá otázku sa vás opýtam, jak sa máte? Ja sa mám celkom fajn. Jak by sa to dalo zobrať? No, väčšinou druhá otázka, ktorú sa vás opýtam, kto má rád Ronalda alebo Messiho? Ja mám rád Messiho. Väčšina ľudí na tom svete uznáva Ronalda, ale podľa mňa sú podľa mňa najlepší hráči na tom svete Ronaldo s Messim. To je istota. Viac najlepších hráčov mohol byť aj Neymar, ale není. Bohužiaľ. Tretia otázka. Chodívate na nejaké športy? Ja chodívam na 2. Nepoviem vám, ale toto je iné. Štvrtá otázka. Pýtam sa vás. Štvrtá otázka. Je niekto z vás, kto pozerá moje videá aj youtuber? Hlavne asi áno. Jeden typek, keď ma teraz odoberal, tak pozeral jeho kanál a je youtuber tiež. Tak ďakujem ešte raz všetkým, ktorí ma odoberáte. Už máme na mojom kanáli 63 odoberateľov a 59,600 tisíc zhliadnutí spolu. Za čo vám veľmi pekne ďakujem. To je pre mňa veľká česť. Video natáčam už od tohto roka, od mája alebo od leta už natáčam tak nejak. Budúci rok začiatkom leta, keď budú veľké horúčavy, tak sa natáčal špeciálne videá na ihrisku, aby som vám ukazoval, že jak viem strelať, lebo mňa docela baví futbal, ale nehrám futbal. Tak by som budúci rok cez leto, ak by som mal čas, tak by som išiel na ihrisko. A najprv som musel kúpiť takú veľkú kameru na stojan, to však vy youtuberi niektorí to poznáte. Tak by som natáčal videá na ihrisku, aby som vám ukazoval, že jak viem strieľať, jak viem prihrávať, kopať, odrážať, dávať priamaky, penalty a tak. Tak aby som mal čas, tak by som to budúci rok celé to takto robil. Piatá otázka, na ktorú sa vás pýtam. Vy
vy podľa môjho hlasu poznáte, že som Slovak, aj som. 6. otázka, ktorú sa vás pýtam, ktorú hádam aj všetci budete vedieť, kto je najbohatší najbohatší človek na tom svete, je to samozrejme Elon Musk. Dneska som pozeral správy a videl som, že Elon Musk má teraz majetok vo vyše 770 miliard amerických dolarov, čo je už veľa. Koľko už bude mať aj 800 miliard amerických dolarov. Šiesta otázka si, ktorú sa vás pýtam. Kedy, na ktorom by ste mi mali odpovedať, že kedy a aké a čo som mal natáčať, lebo mám na mojom YouTube kanáli okolo 130 alebo 140 videí futbalových videí a už neviem čo natáčať. Tak mi napíšte kľudne barščo do komentára, že kedy by som mal natáčať, čo by som mal natáčať a o čom by som mal natáčať a mne napadlo, že by som mohol aj unboxingy nejaké robiť, ale to by som najprv musel popremýšľať, že o čom. Tak mi kľudne napíšte do komentára, čo vás napadne, čo by som mohol natáčať a také. Šiesta otázka. Akého youtubera máte najradšej? Jeden z mojich najobľúbenejších youtuberov je MrBeast a kedysi bol aj Mr. a menom je Selassie. A teraz mám najradšej MrBeasta. A teraz vám poviem inú takú domov, že vy to ani neviete, ale teraz vám poviem, že viete, aký youtuber ma inšpiroval, aby som natáčal videa? MrBeast ma inšpiroval a Bayashi alebo Bashayi, to je taký japonský alebo čínsky youtuber, ktorý natáča a varí také jedlá a také. Tak títo dva youtubery ma inšpirovali, aby som natáčal. A to by bolo aj z dnešného videa všetko. Kľudne mi napíšte potom do videjku vás aké nápady, čo by som mal natáčať, kedy natáčať a o čom. Tak kľudne mi napíšte do komentáru po videjku. Ak sa vám páčilo, dajte like alebo odber. Kľudne môžete aj video zdieľať toto, aby vedeli aj ostatní o mojom kanále, aby aj ostatní napísali, že čo by som mal natáčať a kedy. Majte sa pekne, čaute.